Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Prečo sa skrývaš za tým smutným závesom? Teraz je chvíľa s otvorenou náručou. Nemaj strach, Boh vie, čo robí, nádej v rukách máš. Nezabúdaj, že na to máš. Viem, že to bolí, slzy v rukách máš, len strach. Stále sa modlíš, kedy prekročíš ten prach. Neboj sa, každý to má, táto hudba prítomná dá ti odvahu sa usmievať. Nikto z nás to nemá ľahké nájsť. Strácame sa v ťažkých spomienkách. V uprošanom ráne ti dám plášť. Všetko spolu prekonáme, aj v bolestiach. Láska je všetko, čo ti život ponúka. Vždy príde niekto, kto ti dušu pofúka. Dobre srdce vie, že máš nárok na to, čo hľadáš. Viera v nás je nesmrteľná. Dôveruj Ježišu.